Ideš si kúpiť psa? Tak, Google, pohľadáme na bazoši, na avíze. Logická cesta. Ale pozor si daj na to, aby si kúpil psa vždy s papiermi a s rodokmeňom, alebo si ho potom zober radšej z útulku. A ako si overíš, či ten psík má alebo nemá papiere? Na to je jednoduchá cesta. Každé plemeno má svoj chovateľský klub a v tom chovateľskom klube musia byť zapísaní jeho rodičia. Musí tam byť zapísaný ten konkrétny jedinec, ktorého si berieš. Existuje na Slovensku plemenná kniha psov, kde sú všetky jednotlivé psíky s papiermi zapísané. Dá sa to overiť vo väčšine prípadov cez internet a keď si nebudeš istý, napíš do chovateľského klubu. Ale over si to skôr, ako kúpiš psa s nejakými papiermi, ktoré môžu byť sfalšované alebo z pán Boh vie akého zdroja. Takže radšej kupuj čistokrvného alebo z útulku a prosím, nič medzi tým. Prezdieľaj toto video všetkým svojim kamarátom, nech sa ten hnusný biznis množenia vytratí z nášho krásneho Slovenska.